Zdravím ťa, to je Maroš Ráto projektu Dáme to teraz bodkajú a dnes chcem hovoriť o pozitívnom očakávaní. Hlavne ak podnikáš v MLM, podnikáš v sieťovom marketingu, podnikáš v podobných organizáciách, kde musíš vybudovať nejakú štruktúru, nejaký tým ľudí a tak ďalej. A dnes chcem hovoriť práve o tom, aké je dôležité mať pozitívne očakávanie, aby si očakával pozitívne výsledky. Pretože jasne, ak budeš očakávať negatívne výsledky, tak automaticky podvedome budeš robiť nejaké možno že chyby, ktoré ty si sám ani neuvedomíš a neposunú ťa ďalej. A aby som rozprával troška možno viac do reality, ako to funguje v realite. Poznám jedného veľmi úspešného marketera, ktorý sponzoroval 2 ľudí mesačne a bolo to pre ňoho ľahké, viac menej, a sponzorovať viac ako 2 ľudí mesačne bolo v jeho mysli ťažké. Bolo to niečo, čo je v podstate možno nemožné. Až kým nestretol človeka, ktorý sponzoroval 2 ľudí denne. A automaticky sa ho začal pýtať na to, ako je to možné, ako to robí a tak ďalej. Vypýtal si samozrejme nejaké stratégie, typy, ale hlavne čo by som povedal veľmi dôležité, začal veriť, že to tak ide, že to je možné, že dokáže sponzorovať 2 ľudí denne a začal každý deň na to myslieť, až jeden deň, asi po, myslím, že pár dňoch, týždňoch sa mu začalo dariť v tom spôsobe, že jeden deň sponzoroval 1 človeka, ďalší deň 3, potom 2, potom 1. Každopádne ten priemer bol taký, že sponzoroval 2 ľudí denne, čo je úplne úžasné. Práve o tom som chcel hovoriť dnes, že aké dôležité je očakávanie, mať to očakávanie také pozitívne, pretože ak nevidíš nejaký príklad okolo seba, ktorý je na úplne inej rovine, je to úplne iný level, tak samozrejme je ťažko na to myslieť, ťažko uveriť v to, že je niečo také možné. Ale ako náhle stretneš nejakého takéhoto človeka, či už osobne, alebo online, alebo to je jedno, proste niekto, kto je fakt úspešný, tak ti vlastne ako keby pomôže veriť v to, že je možný oveľa väčší úspech, ako momentálne máš. Hlavne keď začínaš, možno keď začínaš, tak si povieš, že je úplne ťažké sponzorovať niekoho a dať začať s ním spolupracovať, aby bol v tvojom týme a tak ďalej, ale neskôr, samozrejme, ak začneš teda mať to pozitívne očakávanie, začneš robiť všetko preto, aby si začal fungovať, aby si začal podnikať a začneš akoby implementovať všetky tie kroky, ktoré ťa naučia, dáme tomu. Hlavne teda, ak hovoríme o online svete, nemyslím teda o tradičnom MLM, tak bude pre teba veľmi jednoduché sponzorovať ľudí do tvojej štruktúry, do tvojej firmy, do tvojej organizácie. Ja si pamätám, v minulosti som predával poistenie, bolo to už veľmi dávno dozadu a bol som úspešný, ale nemal som až taký veľký úspech ako jeden v našej organizácii, ktorý nám potom robil prezentáciu a videl som z jeho prejavu, že tento človek je úspešný. Prejavovalo sa to tým, že má entuziazmus, je v podstate úspešne naladený. Bol samozrejme oblečený v obleku, to znamená vyzeral lepšie ako my všetci, práve pretože investoval aj do svojho oblečenia a tak ďalej. Nehovorím, že to je dôležité, ale práve v tej dobe, keď sme navštívovali klientov u nich doma a robili sme im prezentácie, tak to bol jeden z faktorov, samozrejme, ktorý prispieval k úspechu a tak ďalej. Teraz viac podnikám online, takže sa neobliekam ani do obleku alebo podobne. A v podstate bolo úplne jasné, ako nám prezentuje všetky svoje tipy, triky a tak ďalej. To znamená, ten človek bol doslova stelesnením úspechu. A samozrejme mal aj on takéto očakávanie. To znamená, ak išiel za klientom, tak automaticky očakával, že to bude predaj, že ten produkt predá, alebo že začne s týmto človekom spolupracovať, že ho dostane do svojej štruktúry. A práve o tom chcem hovoriť dnes, že je to také dôležité, aby si práve mal toto pozitívne očakávanie, aby si nehľadal dôvody, prečo niečo nefunguje, ale práve vždy hľadal dôvody, prečo niečo funguje, alebo ako by mohlo niečo fungovať lepšie. A vtedy, keď budeš mať to pozitívne očakávanie, tak budeš mať aj pozitívnejšie výsledky. Toľko do mňa zatiaľ, viac o tom píšem na mojom blogu, link je pod týmto videom, klikni na to a prečítaj si o tom viac, ak ťa to téma zaujíma, téma by som povedal pozitívneho očakávania. A ešte možno, že predtým skončím tú video, ešte jednu vec chcem povedať, že ak máš pred sebou nejakých ľudí, ktorí možno zvažujú, že by vstúpili do tvojej štruktúry a tak ďalej. A teraz budeš sa prezentovať tým spôsobom, že no neviem, že či to je úplne tá najlepšia firma, aká je, ale ja s ňou spolupracujem a tak ďalej. Nie je to úplne niečo presvedčivé, ale ak budeš týmto svojim záujemcom prezentovať túto firmu, že je úžasná, že toľko ľudí má úspech a že v podstate je to prelomový spôsob, ako by som povedal, úspešný. Táto firma mala v poslednej dobe taký a taký úspech a aj ty si mal v poslednej dobe taký a taký úspech a si presvedčený, že to je práve to najlepšie, čo momentálne existuje a tak ďalej.